Dobrý, šachmatom všetkým prajem. Šachunko. Já jsem ti to hovoril. 789 milionů 654 tisíc 327 krajiček zaujíme dobrý má. Teraz jsem to pověděl. Zaujíme dobrý den. Šachunko, ty se směješ jako holička, ale to je super, že máš dobrý náladu, ty se těšíš do školy, ty se těšíš do školy, ty se těšíš na šach, ty se těšíš na turnaj, ty se těšíš, keď vyhráš, ty se těšíš, keď prehráš, o, a keď pokroky robíš, ty, Šachunko, ty ozaj, prečo máš takú dobrú náladu? No, bol som na dovolenke, ty si bol vážne na dovolenke, ja tam stále pracujem a upratujem a ty si chodíš po dovolenkách, Šachunko, to je tak správne? Áno. Áno. A kde si bol na dovolenke? Bol som v budúcnosti. Čože? Ty si cestoval skutočným strojom času? Ja odpadám, tak takúto krajinu som ešte nevedel. A kde si, prosím ťa, kde si sa, prosím ťa, ocitol? Súkromná škola Šachunka Matového v roku 2040. Odpadám. Súkromná škola Šachunka Matového v roku 2040. No dobre, super, Šachunko. A aké to tam bolo? To vám nepoviem. To nemusíš vážiť, Šachunko. To vám zahráme. O, tak to je potom ale ešte lepšie. Ak nám to nepovieš, ale ak nám to zahráme, ak nám to zahráte, to akože myslíš, že my dva spolu, alebo respektíve teda ja. No dobre, tak ďakujem, že si na to musím spomenúť. Pošetkáš mi ten sen, Šachunko? Dobre, Šachunko. Ideme teda na to.